Toto je normálne, že historický moment, ktorý sa udial. Veľa sa z toho stalo za ten rok. On má vlasy, ja nemám. Toto je Monster Valentino Rossi Zero Sugar, hej. A toto je Lando Dimitričiak, Lando Norris. Lando Norris. Dobre, ideme na prvý ako tento. Hej. Veľa sa zmenilo. Ideme z fitka, či sme rozjebaní. Začal som chodiť do fitka. A ja, ale... Narastla mi brada a upadli mi vlasy. Som tiež začal chodiť do fitka, ale až tak veľa. Narastli mi vlasy, žiadna brada. Vyzerá to jak presne tento doktor, kámo, len taký viac zošťaný. To lepšie, sniff test. Kámo, úplne. Aj to voní úplne takisto. Úplne to rovnako voní. Kámo, ja som to mal. On mal byť dva týmto všetko. Ja ani jedno. To je takisto, ja sa celkom pamätám, ten klasický. Daj si. To je jak reálne Fanta bez cukru. Fakt. Fanta bez cukru. Reálne, keď teraz vyrobili ako novú tú Fantu bez cukru, tak takto to chutí podľa mňa tá Fanta bez cukru. Ale akože, je to fakt, že iba Fanta bez cukru, ale není vôbec zlý chuťovo. Není. A ja som dokonca povedal, že možno aj lepšie ako klasický, lebo ten klasický je taký kyselý. Ja som ten taký, klasický náhodou napríklad nemal. Ten klasický je taký nechutný, taký pičovský. Ideme, že Lando Norris. No zvedavý, to ma fakt zaujíma. Tento je podľa mňa lepší jak tento. Ideme popnúť Landa Norrisa Open. Poradne sa to Landa Norrisa. Kámo, to vyzerá úplne rovnako. Kámo, to voní jak proste lieky na krk. Voní tak Red Bulli. Farba je to také dozelená. Je viac taká zelenká, taká viac cukriková. A fakt to voní jak proste nechutné Red Bulli priedané, čo chuťa úplne na Je to minimálne viac zaujímavá chuť ako toto. Je to také zaujímavé. Také divné, vieš. Ale že nevieš, že či to je dobré alebo zlé, chápeš? Presne. Reálne si povedal, že presne opis proste to, čo mi prestal v papuli, kámo. Že nevieš, či to je dobré alebo zlé. No počkaj, ja som zhodnotil toto. Ja tam cítim, ale aj podľa dizajnu čítam. Toho Landa Norrisa tam číta, že? Čítam, teda cítiš. Hej, no, kokot. Prvá chuť, proste prvé, čo mi zacil, bol melón. Áno, melón, tak ten klasický... umelá pičovina. Klasický cukrikový melón. A je tam trocha kyslosti. Hej, takže možno citrón. Hej, alebo nejaká vymetka. Není tam, ja som to hľadal. A je tam, ešte tam je nejaký koreň termejky alebo nejaká guarana. Aroma extra koreň ženu. Ženšen, hej, ženšen. Vitamíny, energická proteín, sladidlo. A dobré, aj som neviem, čo tam... Nie je to tam napísané, ja som to študoval, keď som bol s Alexom. Budeš sa rozplývať. Že musíme exnúť. Musíme ich exnúť, to je proste tradícia videí. Je mi to ako škoda. Asi to je. Tento si zoberieš, no poď prvý. Poď prvý, nechám ti miesto. Ja to exnem. Poď. Sa nedá, chamo, ja neviem exovať. To je strašne veľké. Ale dobre si dal. No poď. Poď, už si tam. A bez grknutia. Poď. No my si doplakaný. No. Tak som nemá papať. Ja tam exovať, keď ty kokot. No poď, negrgaj. Nebudem. A ja ukáž, ak príjemať. A čo? Ja ukáž, aký máš si pojebať, tento človek. Ja sa asi dobre sám. Máš tu koč. Kurva, už to dochlastať. Není to dobré? Troška. Tým ďalej ideš, tým horšie. Už sa aj troška. Srdiečka ťa boli. Hej, ja si kolabujem. Som tu skôr plúcať ako rakovinu. Bože, do pič, no ale... Látok tam zostane miesta, môžeme tam ešte zhodnotiť Lucky Strike. Dobre, koľko ti trvalo tiebať ešte do 3 minúty? 2 minúty. Ešte teraz idem ja, dlho som neexoval, čiže... Jožko, ale on to exne aj keď nechce. On to exne, že ja 3 glgy. Počkaj. Čo si kokot? Fú, ja sa sľúca.
A dopil som to predstaviť, som si kúpil. Čo ti jebe, chápeš? Asi, že za 20 sekúnd. Ty kúkut. Si v pohode. Obidva chytíme rakovinu. No. Čo ti jebe? Ja som Veľa si sa kúpil. toho zmenilo. Mám troška menej vlasov, on má troška viacej. Ja si dogrcam. Mám ty kokos fúziky jak Pablo Escobar. Chain, originál z Malty, Tú hej. novú bundu. Ja mám, no je to tá istá buna, čo minulé, ale je stará. Mám novú mikinu. To má všetko nové, ja nové nič. Prijebaný život. Ja sa zabijem. Chceš zálohu? Keďže mám miesto v taške, tak to aj zoberiem. Dobre, čo je toto sa. Počkaj. Ja som mi práve vyšla, že piocka do zuby, ale to iba tak hovorím. To je fun fact. Že mi tvrsí taký telefón. Kamo, ja by som ťa zajebal. Tak, by si ja zaujímal, jak som ťa ugrsal. Keby som ti spôsobil leukemiu. Dobre, stopíme, okrúpame ešte Lucky Strike. Dobre. Okrem toho, že nám chýba čas na telefóne, chýba nám aj čas v realite. Toto sú Lucky Strike klasické, Krátke. krátke. A tie sú dobré. Áno. Jak by si to opísal? Ideme sa pripraviť na našu Veľkú ochutnávku. veľkú Cigariet. ochutnávku. No. Opísal by som to tak drevene, ako kôra. Že kamelky mi chutia najviac ako tabak. Z nejakého dôvodu, že kamelky žlté mi chutia najviac ako tabak a tieto mi Hej. chutí tak kôrovo. To proste jak keď strčíš chrapu do oného, do pahreby. No, hej. A Malboky sú v tomto viac také, že Malboky sú také umelé, ako keby si plast fajčil. Malboky sú také pahrebovo-chemické. To je také pahrebovo iba. Čo sa týka filtra, tak to je taký tvrdší, jak ja. A ťahá sa veľmi dobre. Povedal by som, že kamelky žlté sa ťahajú že najľahšie, ale zároveň majú najmäkší filter, takže tieto sú v podstate na tom najlepšie filtrovo, lebo Malboky sa ťahajú najťažšie, proste z mojich troch veľkých obľúbených cigariet, čo som fajčoval a fajčím. A čo sa týka, že ťahania, kamelky sú na tom lepšie, ale tieto sa že dobre ťahajú, vydržia aj dlhšie. Za čo Malboky vydržia najdlhšie, asi by som povedal, ale ťahajú sa najhoršie. Takže Lucky Strike som hodnotil, že veľmi kladne. Takže asi najlepšie cigy sú kamelky, to sa zhodneme asi obaja. Hej, aj asi hlavne kvôli, že aj cena, aj chuť je najlepšia. Že dajme, kebyže to hodnotíme, tak kamelky S-ko, Lakiny Ačko a všetko Hej. ostatné potom. Hej, presne. A normálne ty kokot, LM-ky, modré a červené sú nové, že Z-ko. To je fakt odpad. A Davidovky sú tiež pekné na A pičovina. Winstonky. A Winstonky Tak sú tiež... Winston to sú také Dčko. Čo sa týka aj odklepávania, aj toho, jak to horí, tak v tomto by som dokonca povedal, že sú lepšie ako kamelky. Lucky Strike, že čo sa týka aj proste horenia, aj popola, ktorý odklepem, Dobre, na mňa ty kokot. tak sorry, když tak priebam. Tak sú najlepšie zo všetkých. Kamelky sú v tom dosť priebané. Rok a štvrť som nevydal video. Tak, hodnotiť cigary. Kamal, veľký. Ešte musím vydať 3 videá. Ešte musím vydať 3 videá, ktoré som nevydal. Jedno má, no má je, že 3 roky. Ďalšie má okolo roka a ďalšie má tiež okolo roka. Čo ti jebe? Som momenty, kokolo sa traseš. Hej, ale je zima. Dneska je na piču počasie. Je ináč, že koniec marca, keď si vedieť, a veľké, že no, jak v novembri alebo decembri. Na styku. Koľkého je? 27. 26. Ja až piče, jedna. 26. marca. Čiže možno to pôjdem zostriať dneska alebo zajtra a jebnem to voľne, ja neviem, niekedy asi cez víkend. Chcel by som, ale toto je také aktuálne video a potom tie ostatné tam jebnem ráno. Ne, že aj toto vyjde o rok a hneď potom vyjde ďalšie video zase úplne inak. Dobre, my ideme do piče. Dovidenia. Rakovina. Leukemia.